teraz sa ideme pozrieť na technologické vymoženosti. Navysávaš na diaľkové ovládanie, takto to vyzerá. Toto je vysávaš na diaľkové, len mu treba prikázať, aby vysával. Možno, že v niektorých domácnostiach to tak funguje, ale Ondrej Macko nám prišiel ukázať také ozajstné vysávače na diaľkové. Na čo to je dobré, prosím ťa? No, je to dobré na to, že chceš mať takú zábavu z vysávania. Dobré tak ráno. Proste, dobré ráno, ahoj. Jednoducho potlačíš jedno diaľkové ovládanie alebo jedno tlačidlo na diaľkovom ovládaní a začneš vysávať. No a výhoda najväčšia je v tom, že sa nemusíš zohýňať alebo no, vidíš, nemusíš byť doma a on vysáva sám. A napríklad to, môžeš si proste nastaviť taký plán, že kedy má vysávať, vtedy keď nie si doma, lebo ako počuť, on relatívne ako celkom hučí. Áno. Takže až tak ako úplne tichý nie je a vysáva sám a hlavne vyhne sa všetkým prekážkam. Môžeš sa pozrieť, že tento konkrétny vysávač funguje takým spôsobom, že nenaráža do prekážok, ale postupne len zastane, vieš? To znamená, že aj keď máš nejaký alarm a malo by to buchnúť napríklad do nejakej prekážky, ktorá by spôsobila alarm, tak to by proste nespôsobilo. Toto už a nemal by mať nejaký prievesný vozík za sebou, predsa len tie chumáče prachu, kam sa to tam všetko zmestí? Ono je to tam vzadu, vieš, to musíš samozrejme, musíš to, ako by som povedal, vysýpať, to je taká práca, ktorú musíš reálne zrealizovať. Zámerne zašiel do extrémy. Ale existujú aj také, ktoré majú v dokovacej stanici, to je tá vec, ktorá keď sa to už, ako, lebo to má aj baterku okrem toho, tak dokovacia stanica, možno, že to budeme mať na zábere, tak to je vec, ku ktorej sa on vie priblížiť potom a sám sa dobije. No a novinka je, že môžem ovládať vysávač cez mobilnú aplikáciu. To znamená, že ja mám môj mobilný telefón, potlačím a vysávač, ktorý je druhý, Viktor Čistič sa zapne. Druhý vysávač začne vysávať. No a v tomto prípade viem už ďalšie informácie o tom, keď vysávam, že koľko, kde, kedy som vysával, ako dlho to vysávalo, koľko kilometrov to prešlo. Ja, to je neuveriteľné. Kedysi sme fungovali tak, že len sme sa pozreli, je čisto, ale dnes už koľko kilometrov, ako to vysával. Dneska máš na ovládači myši, že koľko kilometrov si urobil s myšou rukou, vieš? A to je našo dobré? Aby si vedel, že či hrozí syndrom karpálneho efektu. Proste, či máš, bude mať problém druhý. Neuveriteľné. Ešte povedz, že dajú na také vysávače nejaké kamery a už to bude koniec. Mal také video z toho, možno, že už bolo vidno, že môžeš mať dokonca celý plán taký, že kde všade si už vysával, to znamená, ako si povysával, to znamená, že máš plán miestnosti a dokážeš jednoducho vedieť, že kde sa vlastne práve nachádza. Ako vidíte, tu tento náš vysávač a už nám to namotáva káble. Namotáva káble, ale on sa z toho dostane, len káble neostanú celkom v tej podobe. Števa Modriča to namotalo. tak nič. A to postaví a bude jazdiť. A to bolo pred vysielaním s našou Klaudiou, že keď ľudia majú také tie na kolieskách veci, na čom jazdia, tak pre nás by to bolo ideálne, že my by sme si na to sadli do tureckého sedu. Myslím, že by na tú hmotnosť. Potom to vyskúšame, to sa mi páči. No, s Ondrejom sa takýmto vysávačom ešte budeme venovať, ale teraz asi humornejšie. Tak, humornejšie vyzerá, že má humorné pripravené. V sebe asi nie, on je suchár, ale počítači má. Áno, mám určite ešte to také staré klasické vysielanie. Pozri sa na túto pani, ktorá teda chcela povysávať strop, no a tak to nejak si odpovedla. Vieš, v tom strese, keď si a naozaj, že upratuješ a vysávaš, tak nie, niekedy dečka, proste... Ona nechcela povysávať. Niekedy ti to proste jednoducho nedopne, že tá hadica asi nesaje, ale potom máme ešte... Chlapcov to tu pobavilo, ale to sa nám ženám stalo. Ale je sama sebou, tak to má byť. Ale máme ešte aj druhé video a to sú zase otcovia, ktorí sú tak chytrí, že dokonca ráno si vedia ušetriť čas a potom svojim dcerám upliesť cop takým chytrým spôsobom, že to všetko takto povysávajú pekne, nemusíš česať. Videl si to už niekedy? Nie, ale to je dobrý zlepšovák. Vidíš, to je super nápad, pretože ráno fakt ušetriš veľa času. Teda ja dceru nemám, ale myslím, že dnešný dramaturg Števo Šprocha sa inšpiroval. Ježiš, to je dobré. A teraz tam máš tú gumičku hore, tú modrú a vlastne už keď povysávaš všetky tie vlasy z tej malej blondiavej hlavičky, tak ono je v pohode s tým úplne. Teraz už je asi zvyknutá. Už je zvyknutá. Ale vyzerá to dobre. To je zlepšovať. A vlastne to na konci... To keď viem česať nevestu. A už to má, vidíš? A ten výraz, že už to mám to. To je výborné. To je fakt dobre. Ďakujeme Števo, to je fakt dobre.
Dobre, a to je všetko. To je všetko. Škoda. Ja som raz povysávala môjho papagaja, chudák, ale našťastie ešte dal krídla, čiže iba tak som rýchlo sa vypla vysávať a už taký chochol, chudátko moje.